1000 metrov asi sa už nezachránim, aj keď tu čosi pipka, ale od toho mi dávam šancu. Idem ku holici prísať, aspoň sa to prevezem, ja ešte pri holici možno dačo chytím. Letíme pomedzi, speed diving. Dobre. Už sme mohli doletieť. Jasne, že doletíme. Či? Bude tu klesák a pristavíme na smrečku. Dobre, na radička.